Ahojte, keďže za chvíľu budeme čeliť najlepším dobrotám najkrajšieho sviatku v roku, Vianociam, tak poďme urobiť niečo preventívne pre svoje brušné svaly. Samozrejme tým pádom trošku zmenšujeme aj náš objem žalúdka a nebudeme mať možno až také chute na prejedanie sa. Tak poďme na túto prevenciu, ale myslím si, že je to výborný aj ako dennodenný cvik na posilnenie brušných svalov. Ľahneme si na chrbát, ohneme nohy v kolenách. Začíname vždy tak, že chytíme vnútro stehien. Toto je ten kalanetický typ, keď ste poznali niekedy kalanetiku. Veľmi zaujímavý štýl cvičenia. Ja som ho trošku tak poupravovala za tých 20 rokov. To znamená, že ramená a hlava hore. Výborne, ruky v napätí. Môžete si ich takto prechytiť. A v podstate sa snažíme mať hlavu v záklone a ako keby hruďou sa dvíhať hore k stropu. Malý pohyb, malý, netrhavý. Samozrejme, ja pri tom rozprávam, ale tam má byť krátky výdych, keď sme hore, nádych, keď trošku znížime telo dolu. Necvičte tu, kde to ide ľahko, ale tu, kde to ide ťažko. Ale celý chrbát bezpečne ostáva na zemi. Takže malý pohyb, malý. A ideme hore výdych, hore, hore, hore. Dobre, vydržíme, pridáme jednu nohu, prednožíme, ťaháme sa hore k nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vymeníme druhá noha, hlavu majte mierne v záklone, nie tu, nelámeme krk. A pokiaľ máte napätie v krku, áno, je to znak toho, že vaše brušné svalstvo ešte nie je také posilnené, nie je také silné. Môžete si takto zapážiť jednu ruku dozadu, po forme takého vankúša si vlastne pomáhate. Ideme hore, myslím si, že už máme 10, zložíme. Samozrejme pri tomto cviku je dobre ľahnúť si, urobiť si nejaký stretching, veľmi opatrne, jemne vstať. Videli ste, že som si chytila koleno, prípadne je dobre bokom a až potom sa posadíme, treba šetriť našu chrbticu. No a skúste si tento cvik, pretože niekomu, keď sa nechce začať cvičiť, stačí 1 minúta, len to skúste, možno len tak. Urobte si takú hru z toho, koľko dokážete a napíšte mi, koľko opakovaní ste urobili. Veľmi ma potešia vaše komentáre. Nezabúdajte ma naďalej sledovať, zdieľať tieto príspevky, aby ste pomohli aj tým ostatným. No a myslím si, že by sme už mali mať aj vianočné balíčky, veľmi výhodné na mojom e-shope a takisto si pozrite, čo pre vás vždy chystám, čo sa týka víkendových pobytov. Všetko nájdete na www.zora.sk. Ostaňme zdraví.